Takže ahoj, ja ťa vítam u dnešného videjka. Späť Simulátor 99. Juhu! Guys, neptejte sa mne, proč som tak dlouho netočil, asi 2 týždne, ale môžeme si z toho robiť videjko, jo? Ale musíte tu dať dosť veľký počet lajkov, jo? OK, ideme sa pozrieť na líky, co sa bude konať v dnešnej sobote a tak. Takže, guys, ja už nie som top, veď som bol top inak, ach jo. Asi ma niekto zase prebehnal, šlámo. No guys, pozrite sa, ja som farmil pár dní, jo, pár dní. A mám 25 000, juhu, dal som to, juhu. OK, to je dosť málo na to, že iní majú tu väčšinou 50 000, OK. Takže, zatiaľ mi nepadol ani jeden huge, čo je fakt hrozné, na to, koľko som tu stravil už nie, ale nevadí. Inak, jak môžete si všimnúť, má tu hrozne veľa huge clover deer. Guys, dneska na streame toto budeme rozstávať, takže príďte dneska na stream, asi bude sa konať, ja neviem, o 9:00 alebo tak nejak, a budeme rozdávať huge clover deer za body. Keď budete mať 50 alebo 100 XPčok, tak dostanete zadarmo huge clover deer za to, jak budete dlho sledovať, jo? Takže za sledovanie môžete získať huge clover deera. A samozrejme, keď to získate, píšte niky, spamujte jak blázenci, jo, přesne tak. Inak, dneska som hype 2, jak to že mi zmyslí moje gifty? Asi si to niekto kúpil. Ja vidím, prvýkrát si ich otvoríme. Niekdy prvýkrát to ako otváram, tak uvidím, čo sa páne. OK, tak to nebol moc fresh, ale nevadí. Inak, ja už mám 999 biliónov, ty kokso, to som si teď až všimol. Mám už maximálny počet gemov. Inak, Chestbreaker už iba 350 miliónov. Ja som tuším pred 2 dňami videl, že už je to 500 miliónov. Zvláštne ako, nevá. Je niečo nové v exkluzívnom shope, alebo asi to dlho nebol a bolo by to ako fresh. Toto je to isté. Toto 3x, toto UFO, takéto predloviny. Ty kokso, toto je zaujímavé. No vlastne nič nepridali, aké vy. Toto je 2, Patrik. Budem mať pre vás zlé správy, ale aj dobré správy. Takže dneska, túto sobotu 28.3. nebudeme mať update. Jo, je to rúza. Ale ne, robí si srandu. Bude update... Čo bude vlastne update? Ne, počkajte. Túto sobotu nebude žiadny update, jo, to je škoda, nevadí, ale má byť update až ďalšiu sobotu, nie túto, ale ďalšiu, jo. Má byť presne veľkonočný update a ja si myslím to, že bude veľkonočný update spočívať v tom, že vlastne bude nová lokácia, tam budeme získavať veľkonočné vajíčka, lebo pamätáte si, keď tu boli exkluzívne vajíčka v takom košíku, tak si keby to pridali, tak to by bolo mega. Lebo ja si pamätám, jak v Pet Simulator X pridali tie veľkonočné košíčky aj iné vajíčka, jo, boli tam 2 s tým Dominusom. To by bolo best, keby to pridali znovu. A vlastne ten hýbač by klesal, no. Alebo zadarmo nejaké gifty, nebo tak, to by bolo mega dobré. No.
Takže túto sobotu nič neočakajte, není to ani odpočet, ale ďalšiu sobotu už môžete čakať možno odpočet, jo? Ho je na veľkonočný, lebo blížia sa Veľkonoce, jo, šibačka. Guys, napíšte mi, či budete na veľkonočný deň šibať niekoho. Jo, ak svojich rodičov, mamu, sestru, svoju kamarátku, alebo frajerku, ne? Neviem. No a tak no. Si ako to už majú 9 kvadriánové, to nemám šancu zničiť. Prvo som si do takéto jablíčka, tie sú snad najlepšie. Tohleto. OK, takže sme sa dostali na toto vajíčko 236 krát. Je to celkom málo, ale tak dá sa to. Skúsime šťastíčko, keď tak budeme ďalšie rejdiť a možno nám brane aj 300 krát až viac, jo. Takže ideme farmiť a uvidíme, či nám niečo padne. Tak držte mi palce!
Ok, zatiaľ to vypadá v blede, jo. To nedáva zmysl, proč mám také veľké šťastie. No nič, guys, vidíme sa na streame. Tak ahoj! Ty sa stále díváš? OK, daj odber, like, pri na stream a máš šancu, že získaš úče! Ju!